Také, že radosť, vieš. Alebo môžeme začať tým, že najprv ešte iba sa tak utreš, hej, akoby po zápase, že si unavený, čisto pár takýchto gest. Potom prejdeme, že radosť, hej, že normálne nejaký víťazný gest, ako keď dáš gól. Toto ja neviem, jak sa robí. Gól, ja. Si unavený. Môžem? Áno. Relaxuješ. Ešte? No, neži sa. Ak je dosť, tak... Tak ešte niečo, ale... No? Tak asi nejak. To bude boxerista teda. Chcel dopredu, lebo tam je ten pocit. Chcel zmusť. Alebo poďme o pol kroka dozadu a dohodíme našej do toho. Jeeee! Dobre. No. Dobre. Vy musíte vedieť. Skúsme ešte raz. Inak, no. Takisto. Skúsme inakšie. A jak ináč? Jak predtým ale... Ešte si toto zopakujeme, nemáme... Alebo stáme tam. 2-3 krát z toho jedna a potom... Môžem tak? Dopredu, hej?